kúpili Žiguliaka, ideme pre oťahovku a smer Trnava. Kúpili sme 1200 Žigulí. Máme oťahovku, ešte tu je. Ešte tu je, chudátko. Čo je na nej Žigulák za chvíľu naložený. Dúfam, že sa tam podali celý na poli, ty kokot. Na dve časti, ty prvý predek natáhne, potom zadek. To by bolo, čo? Je rovno na vrakovisko s tým. Tam máme raritné stroje, tam je 148 Fejkal hovorovo, to je hovnocus. Ešte to má aj spáci box nad kabinou, to som ešte nevidel na 148. Vidíš to? Pri tých hovnách spadu noci, tak to nemuselo byť nič príjemné, ne? No, si lepší zaspal, no. No nič, ja sa nejak zeberem. To. Zobereme bandásku, lebo v Žigulaku není benzín. Čakaj. Musíme naštartúvať. Nábrnk, píčo, nábrnk. Môžem? Asi môžem. Čo ojebem takto. Zaplaci František. Nemá penes dosť do piče. Troška máme natesno všetko. Tukaj už ide. Francek, ty kokot. Čo je? Čo sme nezebrali? Penáze. Booster, ty kokot. Ty kokot, zeberme ho ešte? Jeba, áno, čo to? Má tam má booster, ne? Má, no, požičame si, no. Čo, to je problém, kurva, čo tu vreštíš po mne do piče? Čo? Ja som hovoril, že určite niečo zabudneme, aj sme zabudli. Pustíme rádio, drahé. Daj tam plátnu ihlu, tam jebný na to. No. Dobre. Dáte dvojku? A hodím dvojku. Tu je oné, driver. Tomáško, ty máš okuláru, ty koko, ty si jaký? Ty si spisovateľ, že bývalý? Ja som pavúk. Čo ti jebe? Ideme na pumpu, ideme natankovať benzín do bandasky. A ideme auto nabíjať, čiže nabíjačku na telefón. Do hlasovky kúpiť, lebo mám vybitý iPhone a permanentné. A ešte si niečo kúpime na cestu, ne? Takú vodu do piče, lebo však budeme smadní. Natankovaný smeš, vieš, keď tam to sem mám, tam ich ujebem. A toto čo robí takto? Nič, ak toho počka teta. Tomáško, vieš ma krútiť, tak idem na pumpu. Kúkajte toho čuráka, jaký vyškerený. Čo si to kúpil? Drahý kábel? Čo stal? 20. No. To najmä v otahovke. AliExpress. Fikni to tam rovno. V AliExpresse 2,50. Kurva, však šťava není v telefónoch. No, už sme v bazáre. Tuto šmatle Ferino. Ja sa tu otočím a bereme Žigulio. Oh yeah. Kľúčik mi vypadal do piče ze spíračky. Dobre, ideme to naštartovať, skúsiť. Hej, to je strojovna. Preto to sme došli. Čo sú tam osy? Ale piču. No, kurvy vyjebané, kúkaj, no. Kúkaj tú kurvu. No, piče. Čo to, potlačíme? Ja mám asi jach potáhnuť. Oni to budú šaškovať teraz. Dole, ne, na zemi. Kurva, tam natiahneme, skúsim natiahnuť. Kde už ľahšie? Zatiaľ. Asi chvíľku potrvá, kým to... Ako si mu otvoriť? Skočím, ne? No troška skúšam, áno. Hej, už tuším. Má zvuk taký.
Hej, chytilo sa mi zdá. Poďme za to. Cítiš, že vytáhnutý na pravej strane pod volantom. No, asi všetko prilepené, čo? Piče, to není možné ani toto. Skúsiš tam? Skúsiš tam trhnúť? Opatrné. To ešte skúsim, že či náhodou. Ja som mal taký pocit, že to išlo. Ale nesmrdí benzín. No, veď práve. Treba vyčistiť, koľko rokov toto stojí asi. Ešte môžem skúsiť to vytrhnúť. Šplecháme benzín do tej komory. No. Tak je tam mokro trošku. Je? No. To dáme a to musí ísť potom. Tam nejaký je. No, mokro. Tuším, tam je mokro. Bude rozdeľovať zahybami. Budeš doplná to dám? Ale tak trošku poletí. Môžem sa snažiť. Vieš, ja by nevyhorel. No. Bez toho toto, ja by som to dal tú piču násasku. Počkajte, skúsim takto. No teraz sa ruky trasú, ale... No skús. Nejde, čo? No však nemám. Čo je? A? No? Skočte, no, keď sa vám chce. Skús. Najmä to tak, že to už doma No, oživí. čo je vlastne. Skôr som to chcel vyskúšať, že čo Ale náhodou. ide to, to je Ide. jasné, no. Spojka sa musí ovzdušiť. Skurvená, aj to je možné. Táto piča, že tu taká ona je, keď dajú tieto šrobiky dole a možno to je rozsušené. Ale však ide. Čo? Ja kebyže už je natahané. A piču, možno, že nejde, ide ľahúčko piča. To by až tak pískalo, tak. Nie, to by malo silnejšie, no. Dobre, keď zatáhneme to hore. Kolesa sa snad budú točiť. Navíjak je silný. Nie, no. S tými osami si to môžeme zobrať. Máte zdarma. Tam, no. Počkaj, čo to robí? Vyzúva sa tá kurva. Dáme tam tu zadek. Nás to šmíka, víš? Aha. Zase kladivo. Trošku to ondíme, pomôžeme. Veľké, po desku. Už to pritáhnem, či sa to hýbe. No, nejde. Skús pritáhnuť. Už ide. Ešte tam. Tam. No, rovno.
Troška doľava. Tak, dobre, vyrovnaj. Dobre, nabrzdí. No, žigulák je naložený. Je za nami, je tam vidno. Možno, asi je, že? No, nejaký piču sa nás tlačí. Je tam žigulák. Je tam, Tomáško je tu tež. No nič, ideme ho dať. Nejde tam spojka, tam je zavzdušnená, nejde vymáčknúť vôbec. Dúfam, že nebude zalepená lámela, lebo tí žiguláky, tí kokos, keď dlho stoja, to je choroba ich, že sa zalepí lámela o zotrvačník a pritlačný tanír. Keď bude zalepená na jebne. To asi neotrhne nikto. Naštartovať sme to naštartovali iba takým spôsobom, že sme tam naliali benzín do karburátoru, lebo tam je nejaký problém s AC pumpou. Ale ich odpálil, víš, chvíľu vrčal, zásel, jebať na to, to sa vyrieši. Ešte tam boli zadreté brzdy, to sme triskali s kladzivem potom. Potom bubny vzadom ma povolila. A je to hnilé trošku, no tak čo to sa dá čakať? To auto je staršie než ja. Sa vyvári, blatníky sa tam vymenia. Sa to pristrekne do tej farby hraškovej. To bude svítiť, Tomáško, to ani svítiť v noci nemusíme. No? To bude svítiť sám. Reflexný žigulík. Od mesáca sa to bude odrážať. Jaj, do piče to. A asi tento mesiac alebo budúci ešte čo ideme kupovať, ak sa to volá? Ford F250. Ford F250, taký, to je pick-up? Pick-up, no. Tomáško si chce ešte pick-up a benzínového 6 litrového kúpiť. Benzín na 5 korún. Ach, Tomáško, do piče. A 813 obchádzaš nejak? No, čo? Nemám isto. Kokos. Či to máme na ulici parkovať? Pri kostele? Už sme v strede cesty. Kokos. Sme v Trnave. Krásna Trnava. Jak to je tá pesnička? Trnava je malý Rím, sama kurva, samý kvín. Tuším tak, že? Tu som chodil do školy, rok. Kedy si taký vyškupný. Som chodil do školy, ale rok som sem chodil, ale furt som bol doma, lebo sa mi nechcelo. Furt som sa vyhováral, že mi je zle, že ma bolí brucho, že mám menštruácie a tak. A ešte ideme Forda, a čak tam sme tak Máme preč. to odbočiť, no náhodou. Počkaj, tam máme. Ne, doľava pôjdeme, doľava na kúvač. Čo nájdeme na dálnicu? Ja som dal mimo dálnic. Nemáme, že máme dálničnú, ty somár. Máme. Ty kokaj, my sa tu jebeme po uličkách pariakých. Nevadím žiť. Takže tak, no, veľa aut máme, však čo budeme? Ešte mi tam padla jedna 350 Java do oka, ešte 3,5 tisíca chce za mnou, ale jak nová. Sú tam dve a jedna je bez papíru. Jedna je bez papíru a jedna má papíre, ale jak nová, ty kokos, a strašne ma to láka, lebo tatko ju mal niekedy. To je tá, čo bolo slnce, seno, jahody, čo sa vozil s tou bláženou na tom. Presne také isté farby. Ešte to ma láka, ty kokos, ja nechcem kupovať už nič, Tomáško. Nemôžem. Ne, čo čas na to treba. Prvé pozemok poriešiť, biznis, poradné automobile. Fúrka niečo dáka kupovať, to je na piču. Tajte. Nič, zatiaľ to stopnem, hoši, na hošandy. Dáme niečo zaujímavé potom. Dneska to asi nebudem dávať dole z korby. Asi ne, Zajtra to dáme dole z korby. Víš, jak sa to vypína, tá vrešťibútka? Toto? Hore. No, žigulaka už máme tu. Je svaté Júreje. Ukážeme to, ne? Cestu prežil. Cestu to prežilo. Troška improvizácie. Trošku sme rozjebali gumu. Títo dve gumy sú prdeli, to sa musí vymeniť, a celé to vymeníme. Ukážeme interiér. Taká ten interiér pekný. Nové auto, troška tu zatekalo, tuším, ale to je... Tam pršalo asi všetko. A interiér pekný, tapacírungy, zádek, palubovka. No. Jediná, čo sme si s Franckem všimli, je, že tu je troška prasknuté, ale ináč, to, kúkaj, to je nový vůz. Kúkaj tie priehradky, či to dneska nemajú auta.
A tak sa to musí porobiť, no. Troška hrdavé. To budeme nakrúcať, až to Francek vyvára. No. Krompačem otucť. Ne. Toto vyvárať. Čo? Troška chycené, ale Tieto dve kolesa držia, no. kúkam, že one, dva odstíny. Boli osičky. Že to asi bolo aj na videu vidieť. Už tu není. Tam. No. Zajtra to štartujeme, budeme natáčať. No, dúfajme, že to nezakusneme. No. Takže nič, no, ideme na to. Ideme si oddychnúť. Čaute.